Chcete získať prehľad o aktuálnej tvorbe slovenských textilných dizajnérov a nestihnete výstavu z ateliérov TXT v Galérii Umelka, ktorá sa koná od 20. novembra do 10. decembra 2023, pozývame vás na jej virtuálnu prehliadku. Výstavu usporiadalo Slovenské združenie textilných výtvarníkov TXT pre svojich členov a na tomto v poradí už 3. ročníku sa zišlo 34 autorov s pestrým repertoárom voľných, dekoratívnych a úžitkových diel z textilných a netextilných materiálov, vytvorených klasickými textilnými, ale aj rôznymi unikátnymi a experimentálnymi autorskými technikami. Výstavy z ateliérov TXT nemajú spoločný koncept ani tému a výtvarníci na nich vystavujú diela podľa vlastného výboru. Nech sa páči, vstúpte do čarovného sveta vlákien, farieb a vzorov a vychutnajte si vizuálnu krásu diel a remeselnú zručnosť autorov zblízka. Výstavu otvárajú vo vstupnej hale dve monumentálne textilné diela Kariny Rothenstein-Kolčakovej. Prvé s názvom Vokál vytvorila technikou digitálnej tlače a druhé s názvom Beberebe Before and After kombinovanou technikou digitálnej tlače a výšivky. Za optimistickou žiarivou paletou obrazov Zuzany Augustinovej Botekovej sa skrývajú jej osobné posolstvá. Na obraze, keď kráčam na slnku s okrídlenou dušou, sa snažila zachytiť pocit z prežiareného dňa, kedy sa vnútro človeka kúpe vo svetle. Na obraze Čaro úsvitu zachytila dynamický kontakt dvoch výrivých štruktúr. Obraz Za čím túži srdce predstavuje zakódovaný labyrint veľkých farebných škvrn, bizarných štruktúr a fantazijnej flóry. Mária Šilberská sa na svojich stoličkách Textilná intarzia 1 a 2 snažila nájsť hravý spôsob delenia plochy, ktorú ponúkajú ich rozmanité pôdorysy. Pri diele s názvom Korzet pre postavu rozpoltenej ju inšpirovala myšlienka na vnútornú rozpoltenosť každého z nás. Tento vnútorný zápas vyjadrila farebným kontrastom a spletitosťou väzieb. Objektom Usilovný leňochod vyjadrila Jana Maderová svoj obdiv k prírode a k tomu, aké krásne diela dokáže sama vytvoriť. Tento kúsok dreva našla pri ramenách Dunaja a dotvorila svojim originálnym rustikálnym štýlom. Andrea Lachová utkala svoje obrazy s názvom Prach si a na prach sa obrátiš na ráme a ako materiál použila textilný prach zo sušičky, medený drôt a zlatý sprej. Závesný objekt Prechádzka vytvorila Ada Pekárová vlastnou autorskou technikou z novinového papiera. Eva Cisárová-Minariková sa dlhodobo venuje tvorbe objektov z recyklovaných materiálov a vecí. K vytvoreniu knihy s názvom Vzorkovník tapiet, ktorá má 240 strán, ju inšpirovali rôzne štruktúry papierových tapiet, ktoré dotvorila štecom, prstami či škrabkami a niektoré doplnila kolážou vyhodených kúskov starých profánnych výšiviek, paličkovanej čipky a archaických ručne tkaných šnúr. Eva Cisárová-Minariková vystavuje aj sériu 5 unikátnych textilných listov. K ich vytvoreniu ju viedol obdiv k starým vzorkovníkom písma a k vyšitým monogramom z výbav našich prababičiek, ktoré ofrotovala pastelom a dotvorila kolážou a temperovou malbou. Zuzana Šujanová-Gregušová vystavuje kolekciu unikátnych kabeliek a hodvábnych šatiek s názvom Nostalgický herbár. Ušila ich z bavlny, lanu a hodvábu, ktoré vzorovala technikou ekotlače pomocou prírodných moridiel a tanínov z rastlín. Silvia Fedorová prezentuje kolekciu brošní s názvom Pamiatka z lesa. Impulzom pre jej vytvorenie bolo hromadné odumieranie ihličnatých stromov v okolí jej chalupy. Keďže ako jednotlivec nevie túto situáciu zvrátiť, snaží sa aspoň takto na tento stav upozorniť. Kúsok kôry z borovice zasadila do paličkovaného rámika, aby zdôraznila jeho hodnotu a nenápadnú krásu. Kolekciu brošní doplňajú dve paličkované reťaze
do ktorých tiež zakomponovala kôru z borovice. Andrea Vonkomerová vystavuje časť odevnej kolekcie z autorského úpletu s názvom Biela. Charakteristickou črtou tejto kolekcie, inšpirovanej ľudovým krojom, je vrstvenie, sošnosť a bohatá plasticita, ktorú autorka dosiahla skladmi, riasením a výšivkou. Textilný objekt s názvom Brána vytvorila Pavla Lazárková Trizuliaková svojou obľúbenou technikou plstenia ovčieho rúna. Nicole Čiripová nazvala svoj triptych Tma, ktorá sa hýbe. Autorku zaujíma tma, temnota ako súčasť nášho života. Na našej planete existuje život nielen vďaka svetlu, ale aj vďaka tme. Pod zdanlivosťou ticha a prázdnoty vzniká priestor plný energie a pohybu a práve o tento moment premenlivosti ide. Helena Hrčková nadviazala v týchto obrazoch na svoje štúdie drapérií v podobe textilného zátišia, malovaného mastným pastelom na prírodný papier rôznych farebných odtieňov, ktoré dotvárajú ich špecifickú atmosféru. Zuzana Hrčková pokračuje v tvorbe originálnych šperkov, tentokrát prevažne z textilu, v kombinácii s inými materiálmi, s kameňom, drevom, sušenými lesnými plodmi, kožou, papierom a perleťou. Necháva pritom vyniknúť charakter textilného materiálu v jeho mäkkých odtieňoch a farebných kontrastoch. Danica Doležalová-Bagel vystavuje 3 obrazy. Obraz Krajina v pohybe predstavuje dojem z krajiny, ktorú sme zahliadli len v rýchlosti. Obraz Chvenie predstavuje pulzujúci život mikrosveta. Obraz Rozhovory predstavuje vzťahy, náznaky, tušené aj nedopovedané. Anna Bohatová vystavuje módne figurálne tušové kresby, mapovanie 1 a 2, ku ktorým ju inšpirovalo optické vnímanie podkladového obrazu mapy. Ida Vychodilová tentokrát nevystavuje svoje obľúbené tapisérie, ale triptych nerezových tácok s torzami hlav s názvom Pamäť vecí 1 až 3. Tereza Langerová sa na výstave prezentuje autorskou keramikou s názvom Cukrové bomby. Triptych Minulosť, prítomnosť, budúcnosť vytvorila Ingrid Ondrejíčková z bavlny, farbenej indigom, vyšívanej a zdobenej 24-karátovým plátkovým zlatom. Kolekcia diel Let Myself Go je spomienkou autorky Barbory Peš na detstvo ako na vzácne, autentické a slobodné prežívanie prítomnosti, v ktorom sa nedeformuje realita a všetko je možné. Technika netkanej tapisérie Artexu je na výstave zastúpená dielami Renáty Rehorovskej Venuša, Cesty a Slnko v sieti. Tapisériu Venuša vytvorila kolážou zo svojho staršieho a novšieho diela a tapisériu Slnko v sieti vytvorila upcykláciou staršieho Artexu akrylovou malbou. V kolekcii 3 unisex mikín autorky Barbora Peš a Zuzana Šebeková predstavili variovaný placement print, vytvorený rôznymi technikami experimentálnej textilnej tlače na certifikovanej bavlnenej teplákovine. Autorský koberec s názvom Pink Magnet, kolekcia tašiek a autorských šperkov Sone Sadílkovej sú výsledkom unikátneho spojenia tradičného materiálu, 100% vlneného filcu, s modernou technológiou digitálneho rezania vzorov. Zuzana Šujanová-Gregušová sa dlhodobo venuje vzorovaniu hodvábu rôznymi technikami a v týchto šatách s názvom Daisy Age, čas 7 krások, spojila do patchworku 24 svojich originálnych dizajnov, ktoré vytvorila malbou, batikou a marblingom. Obrazy Emilie Hodasovej Únik do minulosti 1 až 4 sú vďaka krehkej čipke, ktorú autorka vkladá a vrství na farebnom pozadí malby, plné poeticko-lyrickej atmosféry hrávosti a tajomnosti.
Autorka sa venuje širšej škále textilných techník, zapracovania čipky do malovaného obrazu a najsilnejšou inšpiráciou je pre ňu príroda. Zuzana Hromadová vystavuje kruhový koberec s názvom Energia výsek, ktorý vytvorila technikou ručného plstenia ovčieho rúna a výšivky. Dielo patrí do kolekcie jej plstených kobercov s témou Energia a nekonečné možnosti tohto média skúma už od roku 2010. Erika Gregušová je známa svojimi vázami, miskami a truhlicami z ručného papiera. Experimentovaním a recykláciou papiera vyvinula vlastnú techniku výroby papierovej hmoty, ktorú farbí prírodnými farbivami a zdobí sušenými kvetmi a rastlinami. Odevy s názvom Tanec lásky autorky Jany Maderovej vznikli z jej obdivu k slovenským starým remeslám, k tlači pečiatkami, k výšivkám a čipkám, ale aj k historickým odevom. Jednoduché strihy pánskych košiel tvaru T zoštilizovala a dozdobila pečiatkami namiesto výšiviek. Obrazy Zaklínačka hadov 1 a 2 Noémy Kolčakovej Sakálovej sú parafrázami a podstou dvom maliarom, francúzskému Henri Rousseauovi a Mexičanovi Ramonovi Cano Manilovi. Obraz Lady Matisse bol v roku 2017 vystavený na jej v poradí druhej výstave v Monaku s názvom Múzy Côte d'Azur, pre ktorú namalovala múzy umelcom ako Pablo Picasso, Marc Chagall či Henri Matisse, ktorí boli tvorivo prepojení s južným Francúzskom. Malé textilné koláže Daniely Kitkovej s názvom Stripes sú experimenty s rytmom, plasticitou a štruktúrou prírodného materiálu a ľudskej pokožky. Rytmus v kompozícii minitapisérií vytvorila autorka jednoduchým vrstvením, skladaním a riasením pásikov vlnenej plste. Tieto krehké textilné objekty s názvom Kvety vo váze vytvorila Vieruna Melčáková-Juneková technikou šitej čipky z bavlnených nití. Autorka rada vytvára priestor s kúskom nehy a tieto objekty sú pre ňu meditáciou s tichom. Lea Radvániová vystavuje 2 obrazy. Jej obraz Bitka viery o zázrak je kombináciou akrylovej malby a paličkovanej čipky a symbolizuje moment, kedy viditeľné zázraky pominuli, moment, keď si zložíme ochrannú masku a viera vypláva na povrch. Obraz Leji Radvániovej, hmatateľná projekcia boja medzi mojím snom a mojou vierou, vytvorila autorka kombináciou temperovej malby, paličkovanej čipky a výšivky krylovou ihlou. Pre autorku je dôležité pozerať sa na predmet či myšlienku z rôznych uhlov pohľadu. Malovaný hodvábny šál prírodovedný záznam Zuzany Augustinovej Botekovej znázorňuje neznámy svet fantastických rastlín, stromov a plodov. Remigia Litvinovicová výnimočne vystavuje staršie tapisérie, ktoré sú unikátne tým, že pri nich použila špeciálnu aplikačnú metódu šitia krytým stehom, takže vyzerajú ako nalepované, ale nie sú. Diptych Mladosť 1 a 2 vytvorila Remigia Litvinovicová kombinovanou technikou šitia krytým stehom a výšivkou v roku 1985. Tapisériu Zápalky vytvorila tiež kombinovanou technikou šitia krytým stehom a výšivkou v roku 1979. Mária Hromadová vystavuje 3 textilné objekty, košele s názvom Stopy pod povrchom, ktoré symbolicky zobrazujú identitu 3 jedincov. Identita každého z nich je vyjadrená ich otlačkom prsta, vyšitým na košeli. Nositelia jednotlivých košiel zanechávajú svoje charakteristické otlačky na košeli, tak ako každý človek zanecháva svoj otlačok v spoločnosti. Silvia Čierníková vystavuje 2 diela.
Pre dielo Domáca úloha koncept ju inšpirovali písomné tresty zo školských čias. Tému nadľahčila tým, že text vyšila na útierku na riad, na ktorej boli pásiky ako riadky v zošite. Dielo Veľa ciest je papierová koláž a obsahovo nadväzuje na jej starší objekt, narodenie, smrť, rovnaké východiská. Martin Kratochvíl vystavuje dielo Rozprávka z podnožníc, ktoré vytvoril kombináciou viacerých techník z bavlny, kovu, vlasov a dreva.